Ahojte. Ahojte. Ja som Amanda. Ja Linda. A spolu hrávame za Strojár Malacky. Ja hrávam basketbal už 8 rokov. A ja len 3 a v basketlande som už 4 krát. V basketlande som 4 krát preto, pretože je to super zábava, super tréningy a tréningová morálka a naučila som sa to toho dosť veľa. Mne sa mi páčia tréningy a kolektív. Najviac som si zobrala z tréningu od Ondreja Haviara a Marty Paleníkovej. A ja od Františka Kubalu, ktorý nás učil prihrávky, a od Jariny, ktorou sme mali kondičné tréningy. Babi, neváhajte, príďte budúci rok, sú tu fakt pekní chalani. Každý rok. Ideme sa.